Zdravím vás ľudia, moje meno je Matúš a vítajte v dnešnom videu, kde budem hádať zážitky so spolubývajúcimi od neznámych ľudí. Poďme na to. Teší ma, ja som Matúš. Ahoj. Čau. Spôsobila som traumu môjim spolubývajúcim. Poslala som nahú ženu do postele môjho spolubývajúceho. 3. Nechala som zapnutý plyn počas celej noci. Akože spôsobila som traumu môjim spolubývajúcim je dosť obšírne. Mm-hmm. A keďže si to ty tak... Koľko ste spolu bývali? 7, nás bolo dokopy. Na intráku? Na byte. Mm. Alebo 5 izbovi. Ja by som dal 2. Poslala som nahú ženu do postele môjho spolubývajúceho. Nie. A čo to bolo? 1. A akú traumu? No, v dobe môjho experimentovania som si mi nezašlapalo zrovna konkrétny matroš, tak ako mal. Nie, akože nič nelegálne. A strašne sa mi znížil tlak a išla som do izby, že si idem lahnúť, ale tým, ako som mala veľmi nízky tlak, tak ako som otvárala dvere, tak som odpadla a iba som takto spadla medzi tie dvere. A vystrašila som mojich spolubývajúcich aj spolužiačky, ktoré ma videli, ktoré boli zrovna v tej izbe, v ktorej som odpadla. Krúte. Krúte. Ahoj. Ahoj, teším vám. Ja som Matúš. Ja som Katy. Spolubývajúca vynášala smeti vždy na balkón. Keď som ju poprosila, aby šla vyhodiť smeti, odložila ich na balkón. Spolubývajúca mi non-stop jedla všetko moje jedlo a nosila moje oblečenie. Vždy, keď sa spolubývajúca opila, tak grcala do umývadla, nikdy do záchoda a potom nám ešte 2 dni smrdela kúpeľňa. Koľko ste bývali? 2. Často ste pili? Vôbec neviem, čo sa mám pýtať. Trpela si hladom? Nie. Tak 2 môžeme vylúčiť. Dal by som tu 3, lebo je najdlhšia. Nie. Nie? Nie, jedla mi moje jedlo a pila mi moje pitie a nosila mi moje oblečenie, ale to je trošku iné, pretože my sme sa nepoznali. Tak mi kradla moje oblečenie, rozbalovala mi bombonieri k narodeninám a tie mi vyjedala. Alebo čo? Raz spravila to, že našla na ulici mačku, donesla ju do bytu, ktorá sa mi vycikala do kufra, kde som mala oblečenie a spodné prádlo. To už bol akože taký vrchol. Wow. Akože normálne ti kradla oblečenie? Normálne mi kradla. A potom ťa vyprala a vrátila? Nie. Ja som zistila, že mi zmizlo, tak som jej zavolala. Ona že, ježišak, ja mám tieto topánky na sebe a ja mám tú bundu na sebe a tak. A tak aspoň sa priznala. Tak chceš sa ju nejak povyhrážať takto cez video? Vieme o tom. Som sa tak 5-krát zdržal, aby si niečo povedal. Ahoj, páči. Ďakujem. Čau, Luci. Ja ahoj, som Matúš. Spolubývajúca si u nás v byte organizovala párty skoro každý deň. To muselo byť super spolubývajúca, či? Spolubývajúca si k nám nasťahovala frajera. Spolubývajúca nám vytopila byt, odišla a už sa nikdy nevrátila, čiže všetko zostalo na mňa. Bývali ste 2? Áno. To bola oznamovacia veta, hej? Si taký party človek, alebo rada si aj dobre pospíš? Ako kedy, to je tak 50 na 50. Ja mám rada aj party život, ale niekedy som rada pri Netflixe 3 dní v kuse. Mhm, ja to mám ako asi každý. A tvoja spolubývajúca bola veľmi veľká party človek? Tak ako ja. 50 na 50? Dobre. Má tvoja spolubývajúca frajera? Hej. Tak to bude tá 3. Spolubývajúca nám vytopila byt, odišla, už sa nikdy nevrátila, čiže všetko zostalo na mňa. Lebo si dlho zauvažovala nad tým frajerom. No to bolo dávno, ale aha. Nie. Bolo to ani toto? Nie, to prvé to bolo. Každý deň? A hey, nemala rada 50 na 50? A nie, to bolo tak, že my sme boli na brigáde na Kukurici a tam bola taká ubytovňa, my sme tam boli sami mladí ľudia. Uh-huh. Takže postelená so všetkými tam chlastala, bavila sa a to bolo strašne zlo. Aha. Lebo chápeš, tam potrebuješ robiť od rána do večera a oni celú noc robili. Aha, že vy ste tam boli viacerí, než 2. No a na izbe som bola akože s ňou, ale na tej ubytovni sme boli VL a nás tam bolo. Uh-huh. Ahoj. Ahoj. Prepač. Pohodičke, robím to tiež. Čau, Peťuš. Ahoj, Matúš. Môj spolubývajúci bol extrémny bordelár. Spolubývajúca si nosila do bytu každý týždeň novú mačku. Dobre. Bývala som s chlapom, ktorý po sebe nikdy nesklápal záchodovú dosku. To je hrozné. Ja odporúčujem všetkým chlapcom cikať po sediačky, je to pohodlnejšie a hygienickejšie.
Takže mala si spolubývajúceho? Mala som spolu. Dobre, otázka, počuli ste. Takže dvojku môžeme dať, a bývali ste viacerí? Akože jedna časť dvaja, potom chvíľu traja, maximálne traja. Čiže boli tam aj muži a dievčatá. Ale dievčatá tam boli, keď nebola spolubývajúca? Bolo tam jedno dievča, jeden chalan a ja. A mala to dievča rada mačky? Ani moc, nie asi. No, dobre. Mohol by som použiť nápovedu? Banány a pomaranče. Takže sú to také močopudné ovocia, ktoré môžu... Áne, tak dávam jednotku, môj spolubývajúci bol extrémny bordelár. Gratulujem. Oh. Ďakujem, hey, či bol, pečeš. Ale fakt, že extrémny, fakt, že extrémny. Akože nechával všade sahnuté banány. On bol taký, že napríklad riad umýval, nie že dovaríš a umieš riad v ten deň, v ten večer, ale až keď druhýkrát išiel variť, tak vtedy umýval ten riad a on varil tak raz do týždňa, čiže... Ja. A teda tie pomaranče a banány, takéto kopa na stole, vo svojej izbe, dva týždne šupky. Oh. Čo je extrém, fakt extrém. A tak zdravo žil. Hej, no. Čau Magi, som Matúš, teším vám. Čau Matúš. Za prvé, spolubývajúci si nebol schopný kúpiť vlastný šampón ani sprchový gel, vždy používal tie moje. To je také prekérne, poznám. Spolubývajúci mal frajerku, ktorá ma nemala rada a keď som nebola doma, ničila mi oblečenie. Bývala som s introvertom, ktorý si každý deň vodil 10 cudzích ľudí do bytu. Bývala si s introvertom? Máš rada svoje oblečenie? Tak klasicky. Má každý človek rád svoje oblečenie. Minulo ti záhadne kozmetické potreby, keď si bývala s týmito ľuďmi? To je asi tiež konkrétne, ale nie. Máš rada pomaranče? Mohol by som tu napovedu. Tak kvôli tej veci som, vždy keď som prišla na byt, tak som sa zamykala v izbe. Aj so všetkým, čo som mala v izbe. Typnem, alebo bývala si s introvertom, ktorý si každý deň vodil 10 cudzích ľudí, aj keď to nedáva zmysel. A uhadol som? Yes. A ako je to teda možné? Ja tiež neviem, on bol taký introvert, že dostával z ľudí panické záchvaty, s nikým sa nerozprával, ale napriek tomu tam mal každý deň 10 nových cudzích ľudí. Ale nie tých istých, ale stále nových. A len to s nimi reálne nevedel baviť. A už po týždni, keď tam bolo proste toľko ľudí, tak som sa začala zamykať v izbe, lebo to wow. Už nebolo príjemné. A bol to celkom malý byt, takže. A nemal to ako terapiu? Je to možné. Ahoj. Ja som Paťka. Teší ma, ja som Matúš. Kradla mi peniaze z peňaženky, kradla mi ponožky, kradla mi sladkosti. Kupuješ si často sladkosti? Nie. Kupuješ si často ponožky? Nie. A kupuješ si, nekupuješ si iba kvôli tomu, že nemáš na to peniaze? Nie. Ďakujem, môžem použiť nápovedu. Prasiatko. Prasiatko. Čiže buď bol ten spolubývajúci prasiatko a kradol ti sladkosti. Možno to bol nejaké prasiatko fetišista a preto ti kladol ponožky. Ale myslíš prasiatko spojené s peniazmi a bude to a to. Á, kradla mi peniaze z peňaženky? Áno. Dobre, ďakujem. Ty si mal aký najhorší zážitok so spolubývajúcimi? Á, ja si zavolám priateľa na tristvo. Ale ty máš ešte môj starý tričko, no? Kde začať? Teda jeden prípad si pamätám, ktorý sa nás netýka z hodov okolností. Akože mňa sa trochu týka asi. Teba sa týka, no lebo ty si odkusil Peťovi kus z chleba, ktoré si spravil. A on sa na teba tak nahneval, že cez celú miestnosť na teba hodil 5 litrovú fľašu s olejom. A to bol vtedy hrod, že extrémna hádka. Áno, to sa fakt, extrémna hádka. Fakt sa pohádal. Že sa tak, že 2 dni nebavili spolu kvôli tomu. No. A toto, akože také klasické, všetko toto, čo tu odznelo, to mi medzi nami to prebehlo. Hej. Dlhé roky sme žili spolu, čiže oblečenie. Podľa mňa aj teraz mám na sebe niečo Matúšové. Určite, hej. Rozmýšľam, že čo sme my vypáratili Peťovi také, vieš, už keď sme tu dvaja, tak jeho hovoríme. No ja si pamätám, keď sme ti ukradli to auto, čo si mal požičané od šéfa. Ja som mal, že mne šéf požičal auto, akože to bola Mazda MX-5. Krásna novúčička, on miloval to auto, to auto malo meno. A bať ešte taký, nedotýkajte sa ho. A ja som taký, že proste ani sa na neho nepozeráte. Fakt, že mi ho dal len, že to nemá to ani byť. A zrazu iba... Ty sa sprchoval, neviem. Počujem či... také iba, lebo ono má, že dobrý motor a hneď, ak naštartuješ, tak iba, že... A... Môže sa tu nadávať? A... Dajte tam teraz ten pip.
normálne, že vyjdem na balkón a henty dva dementi ešte sa usmievali, lebo to bol kabriolet. Akurát tak to sa usmievajú. A ja že, ani som to neriešil, že to ani nespravia to, že to nespravia. A oni iba tak, že a iba že takto som stál na tom a zrazu, že nespravíte to. A išiel som preč a Matúš, šofér, to ešte Peťa nemal vodičak a ja som úplne na Matúša videl, že úplne nechce. Úplne som videl toho čerta Peťa, čo hovorí, že hej, hej, poďme. Zrazu začali cúvať a ja som dostal také nervy, že tam bol taký ten sušek s oblečením, ten som takto som ho zahodil a rozutekal som sa dole a oni odišli. A ja som povedal, že to sme skončili proste, že to není na moju zodpovednosť. My sme pritom išli iba na tom aute do Teska kúpiť ti pohľadnicu so spravedlením a kyticu. A kyticu kvetov mi doniesli. Ďakujem za túto príjemnú súku, páčovi. A ja sa teším s vami, že ste si pozreli toto video a tešte sa na ďalšie videá na kanáli Vidadu. Čaute.